Hľadáte nové priestory pre svoje podnikanie, ale z toho, čo je v ponuke v Prešove, si neviete vybrať? Chcete, aby sa priestor prispôsoboval vašim požiadavkám a nie naopak? Poďte sa so mnou pozrieť na jedno veľmi zaujímavé miesto. Nachádzame sa v bývalom železničnom depe v Prešove. Areál prešiel významnou zmenou. Svoje sídlo a prevádzky tu majú viaceré spoločnosti. Budova prechádza modernou rekonštrukciou. Ostanú z nej len obvodové múry. A to, ako bude vyzerať znútra, môžete ovplyvniť vy. V administratívnej časti je na troch poschodiach k dispozícii 600 m štvorcových podlahovej plochy. Potrebujete veľký open space? Alebo viacero menších kancelárií? Chcete, aby vaši pracovníci mali súkromie, alebo chcete, aby boli steny presklené? Stačí vám jedno poschodie? Alebo využijete celých 600 metrov? Samozrejmosťou je vysoká kvalita rekonštrukcie, použitie kvalitných materiálov. Kúrenie a chladenie bude na maximálnej technickej úrovni. Vstup do budovy bude bezbariérový. Parkovanie pre nájomcov, ale aj ich klientov je samozrejmosťou. Druhou časťou objektu je priestor pre showroom, predajňu, telocvičňu, rehabilitáciu. Má skoro 400 m štvorcových a je k nemu k dispozícii ďalších 200 m štvorcových v súteréne. Výhodou tejto lokality je veľmi dobrá dopravná dostupnosť do centra mesta, ale aj na diaľničný obchvat s napojením na Košice, Poprad, Sabinov a onedlho aj na Vranov. Ak vás tento priestor zaujal a chcete o ňom vedieť viac, kontaktujte ma.